Pozor na túto chybu v otvorení. Čauky mňauky z Eva z Myšík a ukážeme si dneska krátučku partiu 14 ťahov dvoch super veľmajstrov, dokonca Bielý bol ukrajinský veľmajster Ruslan Ponomariov, majster sveta Fide proti nemeckému veľmajstrovi Dmitri Kolarsovi. No a pozrite sa, čo sa stalo v tejto partii. Ešte predtým nezabudnite dať subscribe odber tohto kanálu. Like a samozrejme komentár. Kto si myslíte, že sa stane víťazom svetového pohára v Baku, v Azerbajžane 2023, ak sledujete to video ešte počas tohto podujatia. No, ale poďme sa pozrieť na úplne štandardné otvorenie E6 jazdec F3, B6, G3 B7 strelezna, G2 strelec E7 malá ošáda, malé ošáda, jazdec na C3 jazdec na E4. Dobre, toto je asi taká, že kritická pozícia, aj keď je to úplne úplne teória, jednoducho ten biely teda, teda čierny ide, ide do centra s tým jazdcom, prípadne ho vymeniť, ten jazdec je tu kritý. No a plány toho, toho, biel, toho čierneho sú teda buď potom presadzovať nejaký, nejaký nástup pešiakov, ešte dovyvíjať vlastne jazdca a podobne. Takže také veľmi jednoduché otvorenie to nazvem, veľmi príjemne sa aj za čiernych. No ale pozrite sa, že sa stalo dáma na c2, teraz ten jazdec je ohrozený a tu stojí, tu stojí čierny ako keby pred takým oscesníkom. A ja som teda sledoval tú partiu aj priamo na videu a, a, a čierny veľmajster, nemecký veľmajster sa trošku ako keby tak, tak zamyslel. Áno, z Nemecka je, sa zamyslel a možno je úplne, že najšikovnejšie jednoducho nešpekulovať a vyhodiť toho jazdca to je taký typ evas. Lenže veľmi, veľmi sa tu láka, lebo to, alebo je lákavé, lebo v týchto pozíciách, alebo šte, jednoducho sa tu aj, že F5. To je proste veľmi, veľmi lákavé a v tejto chvíli je to taká, nechcem povedať, že to je obna nepresnosť, ale, ale ten Ruslan to akože krásne využil, zahral teda F5, jazdec na E5, opäť zvyšuje vlastne tlak na to, na to pole e ale teraz ešte je s takou veľmi nepríjemnou vsúkou, pretože ak by zobral teraz na C3, tak vlastne prichádza z LS na B7. A to už tým pádom ako keby nedokáže ten čierny vymeniť tých jazcov, čo mohol ťahť dozadu, lebo vlastne je tu, je tu práve ako keby tá väzba toho strálca na B7. To je veľmi, veľmi taká zrazu... Z ničoho vám vznikne, že, že nepríjemná situácia. No dobre, tak za v podstate stál medzi dvomi možnosťami, buď D5, alebo s tým jazdcom ako keby zacúvať na, na D6. Mohol zacúvať ešte na D6, tým pádom odtiaľ to by si vlastne keď toho strelca mohlo by dojsť k takejto nejakej výmene a ten biely by napríklad získal, získal, trošku ako keby prevahu v centre. Stojí bieli lepšie, ale akože partia pokračuje. Lenže ťahy dozadu ako jazdec na D6 sú v šachu v podstate jedny z tých najťažších. To si iné pozrite aj v nejakých knihách, alebo sú na to aj na také, že tematické party, a ja som na to natočil to, na pár videí. Ťahy dozadu sú naozaj že, že jedny z tých najťažších v šachu. Nebudeme sa teraz venovať ťahom dozadu. A preto aj ten, aj ten Dmitry jednoducho nešiel, nezahal to D6, ale prirodzene zvolil práve pešia, postup pešiakom na D5. No a teraz by išlo CX, uh, pardon. No a teraz akože opäť, asi by sme špekulovali, že vymení, vymení, ale ten Ruslan to zahral veľmi šikovne, on zvolil práve ten ťah jazdcom dozadu, on zahral jazdec na d čo na prvý pohľad tu vidíme nejaký otázniček, ale on je to strašne veľmi taký, že jedovatý ťah, pretože ten jazdec vlastne mierí na F4, odkiaľ chce ísť na E6 a vlastne tu hrozí nejakými vidličkami, alebo dokonca vlastne ohrozovať aj naspäť to, to pole D5. No a ten, ten čierny, tak povediac, ako keby zaspal trochu na vavrínoch, pretože Ty asi povedal, že dobre, ten jazdec je tu akože brutálne už pokrytý, všetko je vyriešené. Takisto vlastne tu táto, táto diagonála je teraz prekrytá, takže je to ako keby OK. No a zahral vlastne e, ťah, ktorý, ktorý, sa ako keby pýta do tej pozícii. V podstate máte tu na výbe asi možno také dve možnosti, že jazdec C6 alebo jazdec na, jazdec na D7. No a on si alebo dokonca ešte aj C6 a to sa vám moc teda nechce, lebo si prejete tú diagonálu. No a on si bohužiaľ zvolil tú druhú horšiu alternatívu, ktorá vlastne partiu a jazdec na D7. Inak toto je veľmi pekná ukážka, že že vy nemusíte spraviť kombináciu ako, ako Michal Tal a proste úplne toho supera rozdretiť. Stačí, keď dáte superovi na výber dve možnosti jedna je dobrá a jedna zlá a máte 50% šancu, že váš super sa pomýli. A toto je krásna ukážka presne toho, ako v desiatom ťahu jednoducho on zahra na D7, pretože ho to tam láka, chce ísť jazdcom na F6 a odtiaľ si vlastne upevní tú pozíciu na F4. No ale je to prehrávať, chýba, pretože práve prichádza to jazdec na F4, rozdí teda tá spomínaná vidlička, No a plus teda je napadnuté aj pole D5, to je dokonca trikrát napadnuté. Musí teda vyriešiť nejakým spôsobom hlavne to kritické pole E6, zahral väža na F6, čo ako keby iné, no ale prichádza CXD5, teraz sa akože ten čierny zamyslel, že čo vlastne, ako lebo keď to jednoducho vezme, tak proste vezmeme to jazdcom, hop, toto vysí, toto vysí, akože tá pozícia sa, sa, doslova ako keby ospada, hej, nejaká, nejaká, výmena ani nepomôže, lebo dokonca si ešte otvorí aj tento, tento slpec. takže úplne, úplne katastrofa. No tak on sa rozhodol, že ide to zjednodušovať, ako keby meniť tie figúry, Zobral jasca na C3, teraz samozrejme tých možností je tu ako keby viacej, on to zobral dámov, no a prichádza že čo vlastne, že čo vlastne má ako keby obyť, lebo poďme si pozrieť teda taký prírodzený ťah, že, že CX, teda EXD5. Po xd EX 5 ide jazdec na D5, no a je to v podstate pre úse, lebo vysí tá väža, vysí aj na C7 s nejakým napadnutím, ak by zobral na D5, tak vezme na D5 so strelcom, čo je šach, a plus teda vezmeme ešte aj väžu, No a čo ešte nám tu môže byť, ak by napríklad ustúpil vežou, áno, ak by napríklad ustúpil väžou, ešte to si môžeme ukázať, tak ide práve takýto, že šach jazdiec na E7, šach, on to musí brať a prichádza od toho strelca, takže vlastne tá diagonála sa otvára, celá tá čierna pozícia vlastne padá na tej otvorenej diagonále H1, H1, A8 a akokoľvek, akokoľvek vlastne tu hľadám nejaký ťah začiatného, tak vždycky na tom on ako keby skončí, že, ide vlastne o toho strelca, lebo je tam buď nejaký vložený šach, alebo niečo vezmeme. Takže on teda skúsil, že, že nebude dobe toho pešiaka na d5, ale aj jazdec na f8 a v prípade teda že by zoberal teraz toho pešiaka na e6, tak ešte sa ako keby tak trošku akože že vezme na G2, ja neviem, možno to vezme kráľom na a potom môže zobrať na E6 a dobe, dojde o nejakého pešiaka iba, ale stále žije a bude hrať, He, ešte, ešte party, aby sa dlho, dlho, dlho ale po jazdec na F8, ten úslán, jak sa povie, dotiahol ten posledný šrob a zahral D6. Veľmi pekné, napadnutý strelec, napadnutý druhý strelec, ak vezme na G2, tak samozrejme nie k álom, ale najprv vložiť uh, dx e7 a teraz vlastne on nemôže brať väžu, lebo hrozí zoberie vlastne dámu, takže je to úplne, úplne jednoducho prehraté. Ja sa vrátim ešte raz do tej pozície, alebo do tej partie, kde nastala chyba. Uh, vlastne, no kde nastala chyba. Možno tu trebalo ako čierny, že jednoducho vymeniť a potom zahrať možno nejaké to oblikátne možno aj jednoduché D6, F5, jazdec D7, jazdec F6 a tak nejak pokračovať tej party, ale po jazdec D3 to je taký akože ťah jedovatý, že teda on plánoval ísť na to D4 i to pol, na to F4 i napadnutého pešiaka na E6. Toto je taká akože naozaj tá tá pozícia typová toho, že nemusíte vy vyhrať nutne partiu nejakou peknou kombináciou. Stačí, dať súperovi aspoň dve možnosti, aby sa v jednej mohol pomýliť. A to sa presne stalo aj tu a po ťahu jazdec na D7, jazdec na F4 sa tá partia úplne tomu, tomu čiernemu ospadla a jednoducho po krásnom D6, čo je už iba v podstate taktika ako nejaký diagram, ten čierny partiu prehráva a vzdáva sa. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám za odber tohto kanálu, no a budem sa tešiť na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.